Dnes tu mám pre teba krátky, ale za to intenzívny 20-minútový tréning na doma, ktorý je zameraný na nohy a zadok. Postup je veľmi jednoduchý, máme 6 cvikov, ktoré cvičíme za sebou, bez prestávky. Keď si tých 6 cvikov odcvičíme, dáme si minútu pauzu a zopakujeme to ešte celé 3 krát. Na začiatku každého cviku je vysvetlená technika, sú tam moje krátke inštrukcie, čiže odporúčam ti najprv si to celé video prebehnúť, vypočuť si techniku každého cviku a skúsiť si aj ten cvik sama. A až potom kvázi na ostro si zapni tréning a dôležité zapni si k tomu svoju obľúbenú hudbu, pretože nie je nič horšie než cvičiť potichu. Hej? Čiže musíš si vytvoriť dobrú atmosféru, pustíš si hudbu, oblečíš si nejaké svoje obľúbené športové oblečenie a ideš na to. Ľahneš si na karimatku a chodidla poriadne zatlačíš do seba a vlastne iba dvíhaš pánvu. Čiže dole ako si, tak sa nadýchneš a hore s výdychom vytlačíš pánvu. Po celý čas sa naozaj snaž chodidla tlačiť pevne k sebe. Daj sa na 4, kolena pod bedra a dlane pod ramena a s nádychom sa len snaž vytlačiť z kolien do plenku. Hej, čiže ideš dole nádych a hore vlastne, keď si v doske alebo v plenku, tak výdych. Po celý čas sa snaž napnúť brucho. Predstav si, ako keby si vlastne chcela pritiahnuť bedra k rebrám. Dole nádych, hore výdych. Postav sa na široko a zadnou nohou tlač koleno kolmo dole. Stále dole nádych, hore výdych. Päta prednej nohy by mala byť v karimatke, dávaj pozor, aby sa ti nedvíhala. Predstav si, že ako keby sa chceš vlastne chodidlom zadriapiť do podložky. Postavíš sa mierne širšie, než máš panvu a špičky vytlačíš von. Nadýchneš sa a ideš dole do drepu, snažíš sa po celý čas tlačiť v podstate celé chodidlo do karimatky. Dávaj pozor, aby sa ti neodliepali päty zo zeme. Ak máš pocit, že sa ti päty odliepajú, tak nechoď až tak nízko, choď len tak, ako ťa to pustí. Ideš dole s nádychom a hore výdych.
Daj sa do podrepu a pôjdeš najprv pravou a potom ľavou nohou, ako keby také ukračovanie do strany. Po celý čas sa snaž byť v podrepe. Ideme na 4 kolna pod bedra, dlane pod ramena, jednu nohu ohneš kolene a pätou ju vytlačeš hore. Stále vytlačeš hore s výdychom. Ľahneš si na karimatku a chodidla poriadne zatlačíš do seba a vlastne iba dvíhaš pánvu. Čiže dole ako si, tak sa nadýchneš a hore s výdychom vytlačíš pánvu. Po celý čas sa naozaj snaž chodidla tlačiť pevne k sebe. Daj sa na 4 kolena pod bedra a dlane pod ramena a s nádychom sa len snaž vytlačiť z kolien do plenku. Hej, čiže ideš dole nádych a hore vlastne, keď si v doske alebo v plenku, tak výdych. Po celý čas sa snaž napnúť brucho. Predstav si, ako keby si vlastne chcela pritiahnuť bedra k rebrám. Dole nádych, hore výdych. Postav sa na široko a zadnou nohou tlač koleno kolmo dole. Stále dole nádych, hore výdych.
Päta prednej nohy by mala byť v karimatke, dávaj pozor, aby sa ti nedvíhala. Predstav si, že ako keby sa chceš vlastne chodidlom zadriapiť do podložky. Postavíš sa mierne širšie, než máš panvu a špičky vytlačíš von. Nadýchneš sa a ideš dole do drepu, snažíš sa po celý čas tlačiť v podstate celé chodidlo do karimatky. Dávaj pozor, aby sa ti neodliepali päty zo zeme. Ak máš pocit, že sa ti päty odliepajú, tak nechoď až tak nízko, choď len tak, ako ťa to pustí. Ideš dole s nádychom a hore výdych. Daj sa do podrepu a pôjdeš najprv pravou a potom ľavou nohou, ako keby také ukračovanie do strany. Po celý čas sa snaž byť v podrepe. Ideme na 4 kolna pod bedra, dlane pod ramena, jednu nohu ohneš kolene a pätou ju vytlačeš hore. Stále vytlačeš hore s výdychom. Ľahneš si na karimatku a chodidla
poriadne zatlačíš do seba a vlastne iba dvíhaš pánvu. Čiže dole ako si, tak sa nadýchneš a hore s výdychom vytlačíš pánvu. Po celý čas sa naozaj snaž chodidla tlačiť pevne k sebe. Daj sa na 4, kolena pod bedra a dlane pod ramená a s nádychom sa len snaž vytlačiť z kolien do plenku. Hej, čiže ideš dole nádych a hore vlastne, keď si v doske alebo v plenku, tak výdych. Po celý čas sa snaž napnúť brucho. Predstav si, ako keby si vlastne chcela pritiahnuť bedra k rebrám. Dole nádych, hore výdych. Postav sa na široko a zadnou nohou tlač koleno kolmo dole. Stále dole nádych, hore výdych. Peta prednej nohy by mala byť v karimatke, dávaj pozor, aby sa ti nedvíhala. Predstav si, že ako keby sa chceš vlastne chodidlom zadriapiť do podložky. Postavíš sa mierne širšie, než máš panvu a špičky vytlačíš von. Nadýchneš sa a ideš dole do drepu, snažíš sa po celý čas tlačiť v podstate celé chodidlo do karimatky. Dávaj pozor, aby sa ti neodliepali päty zo zeme. Ak máš pocit, že sa ti päty odliepajú, tak nechoď až tak nízko, choď len tak, ako ťa to pustí. Ideš dole s nádychom a hore výdych. Daj sa do podrepu a pôjdeš najprv pravou a potom ľavou nohou, ako keby také ukračovanie do strany. Po celý čas sa snaž byť v podrepe.
Ideme na 4 kolna pod bedra, dlane pod ramena, jednu nohu ohneš kolene a petou ju vytlačeš hore. Stále vytlačaš hore s výdychom.